Vítam vás všetkých v tomto špeciálnom videu, kde vám ukážem to, ako mi jedno jediné video na Instagrame zarobilo 997 eur. Týmto videom vám chcem ukázať hlavne to, ako v praxi funguje môj systém. Pretože doteraz vidíte len teóriu, toto robiť tak, taký systém, také kroky, autentickosť, dôvera, call to action. A práve preto toto video uvidíte len tí, ktorí ste videli môj kurz Brand Boost. Pretože vy už poznáte ten systém. Chcem vám teraz ukázať to, ako to v praxi funguje mne. Toto je ukážka jedného z mnohých videí, ktoré na Instagrame mám, ktoré mi práve konvertovalo takýmto spôsobom. Takým spôsobom, že mi človek úplne cudzí napísal správu, kde hneď bol rozhodnutý o tom, že si chce kúpiť moju službu. Väčšina z vás ma poznáte z Instagramu, ale skôr než prejdeme k tomu, ako sa mi podarilo urobiť tento predaj a uzavrieť tento obchod, vám chcem ukázať jednu dôležitú vec, ktorú som s vami nikdy nezdielal, a predtým vám chcem ukázať jednu zásadnú vec, ktorá mne veľmi pomáha, a už som dostal niekoľko otázok na to, akým spôsobom ja vlastne nahrávam alebo teda publikujem moje príspevky. Ukážem vám hlavne tú aktivitu, akú tvorím. A toto si kľudne prepíšte alebo si urobte screenshot obrazovky. Takto ja pracujem. Čiže v pondelok o 8 ráno, v stredu o 6 podvečer a v piatok o 8 ráno. Toto je základ publikovania mojich príspevkov, ktorý vždy dodržiavam. Pretože viem, že to konvertuje, pretože viem, že to má na Instagrame najväčší dosah, a preto postujem takto pravidelne. Čiže toto je moja pravidelnosť, toto je to, na čom si hlavne zakladám, a už som kedysi zdieľal aj každý deň, aj možno len dvakrát do týždňa, aj možno len raz do týždňa, ale toto je niečo, čo mi funguje, niečo vďaka čomu viem byť konzistentný, vďaka čomu mám čísla a vďaka čomu mám hlavne konverziu. Toto je len predjedlo, ktoré som vám dnes naservíroval, a poďme na hlavné jedlo. Teraz sa budeme baviť o tomto konkrétnom videu, ktoré, ako vidíte, som zdieľal 4. januára, a toto bolo video z konzultácií. Ako ste si všimli na mojom Instagrame, tak tam mám formát rýchlo a k veci, a vlastne ukazujem to, ako začať s videom a aký prvý tréning si vôbec urobiť. Ja som to vysvetľoval človeku, s ktorým som mal dohodnutú konzultáciu. Čiže osvedčil sa mi tento formát, je to veľmi autentické a ľudia vidia v reálnom čase, ako niekomu inému radím. Čiže to buduje veľkú dôveru a je to maximálne autentické. Toto je Anet a ona je v súčasnosti už mojím klientom, a oni si vlastne zakúpili môj coachingový program. No a oni ma na základe presne tohto videa, ktoré bolo zdieľané 4. januára, začali presne vtedy sledovať. Čiže konkrétny dátum tu nie je, ale vidíte, že pred 6 týždňami to je presne január, a tu vidíme aj dátum január 2025. Anet mi hneď v momente napísala správu, a tu, ako vidíte, je aj dôkaz o tom, že mi napísal správu 4.1. Dobrý deň, Rony. Prosím, robíte aj videá s klientmi alebo skôr iba poradenstvo ohľadom brandingu? Ďakujem, Aneta. Najprv som sa samozrejme opýtal, s čím presne by chcela pomôcť, pretože je to pre mňa veľmi dôležité, aby som presne pochopil, čo vôbec ten človek odo mňa chce, hej. Predtým, než vôbec s ním skočím na nejaký predaj alebo na nejakú predtým konzultáciu, najprv musím vedieť, čo vôbec odo mňa ten človek potrebuje. Následne mi odpísala: ďakujem vám, Rony, hľadáme niekoho, kto by s nami natáčal videá, ukázal nám ako na to, pomohol nám s brandingom našej novej firmy, ktorú pripravujeme, alebo nás naučil, ako si ich natáčať aj sám. Páčia sa mi vaše videá, ktoré robíte pred kamerou sám, kvalita, zvuk, titulky i obsah. Ako som na to reagoval? Rozumiem, veľmi pekne vám ďakujem. Predpokladám, že to bude realitná kancelária. Áno. Čiže ukazujem, že som prejavil záujem o nich niečo si vôbec zistiť. Namiesto toho, aby som hneď chcel niečo predať, dávam hodnotu. Čiže som si samozrejme pozrel jej Instagram, pozrel som si to, akú majú aktivitu, čo vôbec robia a čomu sa venujú. A ako som jej odpísal: skvelé, vidím vo vašom profile už nejakú prácu a hlavne videá. Chcete asi zlepšiť kvalitu, dosahy videí a samozrejme zvýšiť predaj. Áno? Áno. Všetko ako píšete. Toto je pre mňa veľmi zásadná vec, a tento krok, ktorý som tu urobil, je, že ukazujem ľuďom to, že rozumiem tomu, akými problémami sa ľudia momentálne stretávajú a aké problémy vôbec riešia. Čiže som jej aj na to odpísal. Väčšinou presne riešim tieto, nazvem to, problémy, ktoré ľudia majú. Okrem tohto vzdelávania prioritne vlastním kreatívnu agentúru, kde presne tieto veci robíme pre klientov, respektíve za nich, ale pri nás sa učia. Čiže jej v krátkosti len opisujem to, čo robím, kto som, predstavujem sa. Toto vzdelávanie je akoby druhá verzia našej práce. Chcem ukázať ľuďom, že si to dokážu robiť aj sami bez veľkých nákladov, samozrejme.
ale rád si s vami najprv pokecam online, aspoň sa spoznáme, čo poviete na videomeeting. Čiže zistujem, aký je ich problém práve cez to, že opíšem, čo najčastejšie riešim. Hej? Ukazujem, že im rozumiem. No a následne nečakám hneď a dávam návrh na online meeting. Ďakujem, práve toto hľadáme. Toto je to, čo mi odpísala. Čiže ona mi sama potvrdila, čo hľadajú a tu už som vedel, že u mňa majú pocit, alebo som im dal pocit, že ja som ten, kto im pomôže. Že presne mňa hľadajú. Preto mi napísala. Následne sme si dohodli meeting, čiže ešte raz sa vrátim spätne, aby som vám ukázal dátum, kedy začala táto konverzácia 4. januára. Keď sme si dohodli meeting, ten meeting bol dohodnutý na 9. januára. Čiže o pár dní sa už dohodol prvý meeting, kde sme sa mali len spoznať, kde sme si možno mali povedať nejaké svoje očakávania, čo vlastne reálne odo mňa chcú a samozrejme, že som si tam poznačil nejaké ich ciele a to, s čím im môžem pomôcť, na čo ma vôbec potrebujú. Následne 14. januára, ahoj, budem chvíľu meškať, ospravedlňujem sa, Rony. Už som za nimi prišiel na meeting osobne, kde sme si už spolu podpísali zmluvu, už sa uhrádzala faktúra, no a tu bol uzavretý obchod. Čiže celá táto komunikácia, veľmi jednoduchá, krátka komunikácia sa udiala v priebehu 10 dní. Kedy ma kontaktovali na základe môjho obsahu, ktorý našli, kedy následne som zistil, aký reálne problém majú a čo odo mňa vôbec vyžadujú a následne už sme skočili na call, na meeting, kde sme si presne nastavili to, čo chceme, ako to chceme robiť, koľko to bude stáť a čo z toho vôbec budú mať. Chcem vám ukázať to, o čom hovorím o tom systéme, že s ľuďmi si budujem dôveru, že som autentický a že ich vyzývam k nejakej akcii. A toto je presne dôkazom toho, že práve cez tú autentickosť ma našli, pretože ma oni konkrétne našli cez toto video. Žiadne skriptované, nascenárované video. Reálne je to video, kde sa ja bavím s mojím druhým klientom o jeho nejakých problémoch. Oslovilo môjho nového klienta to, čo riešim s mojím aktuálnym klientom. Ukazujem moju prácu. Som autentický, neskrývam sa za niečo. Reálne som ukázal to, čo robím a ako reálne pomáham ľuďom. Tento systém je naozaj založený hlavne na tých troch krokoch, tých troch pilieroch. Autentickosť, dôvera a akcia. Čiže ľudia u mňa vidia to, že som reálny, že som pravdivý, že som autentický. Budujem si tú dôveru presne s takýmto obsahom, ktorý pre nich tvorím a to, ako s nimi komunikujem. A následne vyzývam ľudí k tej akcii. Vedia, čo z toho môžu očakávať, vedia, čo z toho môžu mať, vedia, kam majú títo ľudia ísť. Pointa tohto vlastne celého videa je, že som vám chcel ukázať len takto v krátkosti jeden z mnohých príkladov to, ako sa mi podarilo uzavrieť obchod cez môj obsah. A ja už v súčasnosti naozaj môžem s hrdosťou tvrdiť to, že môj Instagram a môj LinkedIn, moje sociálne siete mi už zarábajú. Nie som nútený ísť niekde vonku, posielať nejaké cold e-maily alebo nejaké cold hovory. Jednoducho to, čo tvorím, to prináša pozornosť, to prináša mojich potenciálnych klientov, s ktorými sa takto viem baviť a takto s nimi dokážem uzavrieť obchod. A keď sa toto v súčasnosti už darí aj mojim klientom, verím, že sa to podarí aj tebe. Verím, že sa to podarí všetkým vám, pretože za tým nie je žiadna jadrová fyzika. Za tým je len to, že je tam nejaký systém, ktorý som si ja nastavil, ktorý som vám teraz ukázal detailne v praxi to, ako vôbec tá mašina a ten motor tam v pozadí a v hĺbke funguje a ako zareagovali na to ľudia, ako táto konkrétna osoba na ten môj obsah zareagovala a sami mi napísali, sami chceli ísť do toho. A toto vám chcem vysvetliť, je, že ľudia si vás nájdú, ľudia k vám prídu správni. Nevravím, že toto sa stane o týždeň, o mesiac, o možno ani pol roka. Ale keď konzistentne nastavíte nejaký systém a budete pravidelne nejak tvoriť, nastavíte si to, čo vám funguje a ako vám to funguje, tak to je tá zásadná vec, ktorú musíte urobiť. A hlavne ja veľmi rád mám to slovo, ktoré každému hovorím, keď sa ma pýta, ako to celé vôbec urobiť, ako to celé nastaviť. Všetko vám dávam úplne zadarmo. Máte kurz, ktorý je zadarmo. Máte môj obsah, LinkedIn, Instagram úplne zadarmo. Máte dokonca moje YouTubeové videá, kde mám dlhšiu formu úplne zadarmo. Vy len jediné, čo musíte urobiť, je začať. Kým nezačnete, nič z tohto sa neudeje. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a držím palce.